Ako a kto prišiel s ideou o maratóne v Chicagu? No, mám pocit, že to určite bol niekto od Nike, lebo ja som totiž dávnejšie, 2 roky dozadu bežal beh Devín Bratislava vlastne len tak, ako amatér, čo som vlastne doteraz, aj keď teda dosahujem profesionálne výsledky. V rámci kategórie amatér, samozrejme. Tak ja som to spomínal párkrát v rádiu a potom mi zavolal človek, ktorý pracuje v Nike na Slovensku, že majú takú ideu, že spropagovať beh tým spôsobom, že budeme s trénerom sa pripravovať na košický maratón. To znamená, že v podstate ja som povedal, že wow, maratón je celkom zaujímavá výzva. A myslel som si, že to tak možno nejak jednorazovo človek absolvuje, ale zdá sa, že som pri tom zostal dlhšie a myslím, že mi veľmi intenzívne tmavne pokožka a aj mi volali z kenského veľvyslanectva, že by chceli, aby som mal kenské občianstvo. Ako prebiehala príprava na maratón? Veľmi intenzívne prebiehala, v podstate po dobu niekoľkých mesiacov. Dajme tomu, že taká tá intenzívna príprava bola, že intenzívna, naozaj intenzívna, že 4-mesačná, podľa mňa možno 5-mesačná, ale v podstate ako sme dobehali v Košiciach, tak sme trošku hrali squash, trošku sme robili posilku, bicykel a potom, jak sa začalo zjarnievať, tak sme akože začali intenzívnejšie behať. Hlavne ono, tá príprava, to ani nie je príprava, to je to, že ja proste cez týždeň potrebujem párkrát ísť behať, no ako je to jednoducho o tom, potrebujem zbehať, nie je to, že Ježiš, už máme len 200 dní do chicagského maratónu, ale samozrejme, že sa hecujem aj týmito informáciami. Ivan? Prečo práve prišla tá myšlienka, že Chicago a chicagský maratón? Inak ono to je veľmi zaujímavé, lebo myslím si, že strojcom tej idei som ja. Ako jeden z najväčších šéfov na planete Zem. Tak ja som v podstate robil, a neviem, či to môžem povedať, ale robil som jednu takú reklamu pre takého mobilného operátora. A tamto celé postavené na tom, že teda behám a teda, že sa prekonávam a teraz, že som moderátor, ale popri tom behám a som, kto som a tak ďalej a tak ďalej. A oni to celé chceli, že raz niekedy by som chcel zabehnúť maratón v New Yorku. A ja im hovorím, že chlapci od toho mobilného operátora, že chlapci, že správame to fakt reálne, ja idem do Chicaga a tam máme možnosť ísť aj vďaka tomu, že Nike sa stará v podstate organizačne o ten maratón, jeden teda z 5 najväčších, tak som im povedal, že idem do Chicaga, že veď ja tam poviem, že idem do Chicaga v septembri, teda v oktobri. No tak to